Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direkt Real. Pohodlne sa usadte vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítajte v ďalšom dieli našej pohovky. Ja sa hneď na začiatok chcem veľmi pekne mm, aj škaredo, aj hoci ako ospravedlniť, že som sa dlhšie neozvala, ale nejako mi to nevyšlo. Ale uh, O to lepšieho a vzácnejšieho hostia som dneska priniesla. A je ním uh, Rarach, alebo teda máte Jurášek. Dobre, ideš na to. Dobre, Matej dobre, Jurášek. že? Áno. Dobre, zostaňme pri Rarachovi. Uh, ten, kto by ťa nepoznal, uh, skús jednou vetou sa definovať, že kto si. Wow, takto na úvod z hurta. Mm -hmm. uh, som, uh, myslím si, že som celkom živelný človek, ano. s ktorým vie byť zábava, ale zároveň sa teraz aktuálne snažím byť veľmi starostlivým otcom mm -hmm. a dobrým človekom. Dobre. Uh, aktuálne. A poďme teda, uh, prečo aktuálne sa takto snažíš, uh, je, že máš teda dve malé deti. Teraz, uh, dneska sme zistili, že tvoja dcera má mesiac. Dnes ne? práve oslavuje Veľkolepý deň. Takže gratulujem jej k Ďakujem tomuto krásne. m, krásnemu uh, dátumu. A ja sa teda opýtam, že ty už si teraz otec a máš deti. Hej? A keď si bol dieťa, tak aké si bol dieťa? Ja si myslím, že rovnako živelné, ako som dodnes dieťa. Mm -hmm. Bol som neposedný, ihravý a jabotal som. Mm -hmm. Takže bolo taký... ťa dosť. Bolo ma dosť, mm -hmm. áno. A dobre, no a teraz vlastne poďme, ja hneď na začiatok, akože vtrhnem do takej, akože na začiatok nepríjemnej témy, ale prejdeme aj na príjemné témy. A to je, že ty keď si bol v mladšom veku dieťa dospievanie, tak si sa dostal do určitej skupiny ľudí a... Vieš mi o tom povedať niečo bližšie, ako keby svojimi slovami, že čo si robil, kto si bol a čím si sa prezentoval? Viem. Hľadal som sa, to bolo vo veku, keď som mal zhruba asi nejakých 15-16 rokov, začal som cvičiť, začal som chodiť do fitka, začal som... Jednoducho po základnej škole som si povedal, že je čas na zmenu, že potrebujem nejaké veci spraviť inak a išiel som na strednú školu a chcel som sa tam iným spôsobom akoby uviesť, odprezentovať. Začal som cvičiť, začal som robiť bojové športy a tak nejako som uveril sám v seba, ako vy v tom momente, v tých chvíľach a... Strašne som chcel niekam patriť. Akoby. Každý nie v niečom bol, niekto bol vo futbalovom týme, niekto bol v klube šikovných ručičiek a ja som, ja som tiež sa chcel niekam zaradiť a vtedy som e, sa nechal nahovoriť, nech sa idem pozrieť na futbalovú tribúnu, respektíve na hokejovú tribúnu vtedy mm -hmm. ešte, medzi fanúšikov. Medzi a prichádzal som tam ako, ako niekto, kto sa chce stať súčasťou ultras, futbalových, mm -hmm. respektíve hokejových, respektíve akýkoľvek ultras. Skús, prepáčte, ja len ano. Skús len tak vysvetliť, možno nie každý vie, čo je ultras. Mm -hmm. uh, to sú, to sú fanúšikovia, ktorí patria do tvrdého jadra toho mm -hmm. futbalového klubu alebo toho fanúškovského... Mm, základu hej, toho, toho klubu, ktorý tvoria tú atmosféru na štadionoch, ktorí e, tam, tam spievajú tie chorále, mm -hmm. ktorí tam, ktorý tam robia to pyro, ktoré tam prinašajú tie choreografie rôzne. Čiže to je v podstate to, čo my ako keby môžeme to povedať, že to sú tí hooligans? Nie, toto by sme mali uh -huh. rozlišovať. To sú vlastne uh, tri kategórie fanúšikov. Kategória A, kategória B, kategória C. Kategória A to je tá skupina uh, tých ľudí, ktorí si prídu, sa, sa, posadia sa na štadión, uh, fandia tlieskajú, uh, jedia, pri tom, uh, jedia pri tom klobásku Jasne. a fandia som klubu a nikdy nič neurobia. Uh -huh. Kategória B je to, s čím som prichádzal ja. Chcel som byť fanúšik, ktorý uh, sa za farby svojho klubu je ochotný pobiť. Uh -huh. a nie aktívne, že idem tam preto, aby som sa pobil, ale jednoducho prichádzam na tribúnu, aby som bol čo najhlučnejší, Jasne. aby som podporoval čo najviac svoj klub a v prípade, že niekto sa pokusí siahnuť na našu vlajku, povedzme, alebo na farby toho klubu, alebo akokoľvek chce ublížiť tomu klubu, tak sa postavím a budem bojovať, uh -huh. to je kategória B. A potom kategórie C je práve kategória, do ktorej som nakoniec prehúpol. to je kategória tých tých uh -huh. huligánov, ktorí vlastne prichádzajú na štadión iba preto, aby sa pobili. Chápem. Uh, dobre, a za aký tím si vlastne, ktorú, ktorú vlajku si chránil? No mne to bolo v podstate popravde jedno. Keď som už potom neskôr do toho celého prišiel, tak už by som sa vlastne pobil za čokoľvek len preto, aby to bola adrenalín a zábava. Ale fanil som Martinu, mm -hmm. pochádzam z Martina. Môj klub bol Martin. futbalový format Martin, hokejový, MHC Martin mm -hmm. sa to volalo. A my sme mali družbu so Slovánom Bratislava, mm -hmm. ktorý sme chodili rovnako podporovať. Tým pádom v takomto globálnom yes. slovenskom meritku som bol slovanista. Chápem. No, ja sa ťa spýtam z, z takej tej druhej stránky, že ja som teda akože mama, ty tiež si mal určite v tom veku rodičov, že ako si došiel si domov a povedal si, že aj ja idem byť teraz akože proste alebo jak si to, jak, jak si vlastne došiel vôbec touto myšlienkou domov, že ty budeš toto robiť? To úplne urobiť nemôžeš, lebo, uh -huh. lebo ja mám, ľudia niekedy majú takú skreslenú predstavu, že, že mh, ľudia z týchto mh, z týchto kruhov chuligánskych musia pochádzať zákonite zo zlých pomerov. Hej. Nie je to tak. Moji rodičia mm. boli dvaja veľmi milujúci rodičia, ktorí sa o mňa veľmi dobre starali, snažili sa mi vždy dať to najlepšie, čo vedeli. Samozrejme, nie vždy to bolo možné, nie ale však všetci poznáme tie nie úskalia, sme. obaja sme rodičia, tak vieme, že nie vždy sa to proste dá, nie vždy je na to čas. Ale moja mamina sa mi veľmi, veľmi venovala aktívne. Pomáhala mi s, s učením, mala na mňa čas, starala sa o mňa a otec bol ten, ktorý sa snažil prinašať domov peniažky, Jasne. zarábať a podľa možností obaja rodičia sa snažili byť dobrým príkladom, najlepšie ako vedeli. Takže to, že som potom nakoniec húpol k tomuto, nemôžem vôbec povedať, že to bolo kvôli tomu, že pochádzam zo zlého prostredia, mhm. to vôbec nie. Rodičia boli skvelí, len jednoducho ja som si v nejakom momente povedal, že ja si trošku zarebelujem. Mhm. A Happen. Potom, keď sa to, prepáč, potom keď sa to vlastne tak nejako dialo, aby som ti na to odpovedal, na tú otázku, tak ono to išlo postupne, že ja som nepovedal doma rodičom, že chodím sa byť niekde na mm -hmm. lúku, ale bolo to o tom, Viete, rodičia, ja chodím na tribúnu a tam fandíme uh -huh. spolu svojmu klubu, podporujeme svoje farby a hovoril som o tom tak pekne, kvet na to, až mi to nakoniec zožerali, povedali si, až ako vlastne nerobí až nič také zlé v podstate. Jasne. A keď som aj niekedy prišiel domov z povedzme, že som mal nejaký monokel alebo uh -huh. niečo podobné, tak som to jednoducho obhajoval tým, že vieš, ale to sa stalo na tréningu, že bol som boxovať a náhodou sa mi toto stalo, alebo, alebo... Čiže nepovedal si napriemo, že pobil som sa proste. Nie, nie. Uh -huh. uh, nie. Až potom na konci som bol už taký frajer, že už mi to bolo potom v podstate Jasne. jedno, že už som už potom neskôr som prišiel do takého momentu, kedy už mi to bolo úplne jedno, čo uh -huh. si o tom rodičia myslia a už bolo aj pre nich neskoro ma z toho vyťahnuť, uh -huh. tak už potom som nemal problém im povedať, idem na tribúnu a ideme sa pobiť. A nemohli s tým nič spraviť, lebo som bol dospelý. No a tuto napríklad veľakrát sa ako keby spája tá myšlienka, že títo huligáni, že to robia preto, lebo sú opití alebo sfetovaní alebo toto. Je to tak, že naozaj úzko spojené s tým alkoholom a s týmito vecami, alebo to bolo len proste, že ste sa sami vyhecovali adrenalínom? Kedy to tak možno bolo. Kedy si tí huligáni, ktorí, ktorí akoby pochádzajú z toho, z tej Veľkej Británie, tak tam to bolo bežné, že opili sa, išli do mesta, zdemolovali mesto, zdemolovali štadión, neskôr si tam potom s nimi dali, poriad, dali ich mm. na poriadok v Británii, ale u nás to naďalej akože tento problém pretrváva, ale nie je problém alkohol až mm. taký, práve naopak, aj my sme v skupine v nejakom momente alkohol úplne vylúčili, mm. práve kvôli tomu, aby sme sa vedeli ako skupina čo najlepšie venovať tomu bojovému umeniu ako takému, lebo už potom neskôr si, ten, si, ten, si tie bitky na tom poli alebo na, m, kdekoľvek, kde sme sa stretli, vyžadovali istý spôsob, uh, istú úroveň, uh, mm. ústú úroveň, či už uh, nejakých schopností, zručností, my sme všetci trénovali, my sme sa pripravovali na tie, na tie bitky, mali mm. sme aj nejakú taktiku, uh, normálne prebiehali tréningy. Čiže normálne že... až tak, ako že normálne, že príprava, hej? Že... Neviem, ako je to dnes, ale určite je to dnes ešte vyššie, ako to bolo pred 10 rokmi, keď mm. som to robil, uh, lebo... lebo... No, ako vo všetkom, že akoby keď chceš držať krok s tými najlepšími, tak, tak musíš akoby liasme. trénovať. Nechcem tomu robiť ani náhodou žiadnu reklamu, lebo to nepovažujem za správne, ale, ale áno, dialo sa to a, a áno, trénovali sme na to, aby, aby tá naša skupina bola čo najlepšia. A ten alkohol v tom čase museli s bokom, mm -hmm. lebo ten alkohol nás oslaboval, ten alkohol nás mohol akoby prezradiť pred policiou, mohli sme vojsť do problému iba kvôli alkoholu. V našom prípade tam drogy nikdy neboli, uh -huh. ale vie sa vlastne o tom, že, že, že skupiny v Európe, uh -huh. Poliaci, Srbí um, a, a, a neviem, kto ešte mu všetko možný, ide aj v drogách, je to výhodný biznis pre nich. Jasne. Lebo je to biznis model akože skvelý, že predstav jasne. si, že ty máš, ty máš 100 chuligánov, ktorí, hm. ktorí, spravia na povel všetko, čo im povieš, či sa pôjdu pobiť, alebo ti budú predávať drogy, alebo ti budú fungovať v nejakom, no, v nejakom uh, obchode s bielým mesom alebo s čímkoľvek, výpalníctvo, to tam všetko je, je to normálne organizovaná skupina. No a toto ma napríklad zaujíma, že... A vy rozlišujete napríklad také, že OK, že si na zápase, je už si to najtvrdšie jadro, to cečko, a teraz proste príde tam, ja neviem, že dieťa, puberťák, žena, že uh, bola tam také nejaké povedané, že nikdy sa nezdvihne ruka na ženu, alebo nikdy sa neskáče do ženy, alebo do dieťaťa, alebo to proste už bolo jedno. Už každý, kto sa ako keby dotkol toho kvázi ega, tej, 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 alebo niečoho, tak proste bol nepriateľ. Nie, to úplne nie. Akože, no, tam je skôr problém ten, že to nevieš pri tej mase ľudí ovplyvniť. Mhm. Že, že Áno, ty si možno, že máš v hlave to presvedčenie, že nie, neublížime, mm. že nám nie, neublížime deťom, ale či, či, v tom, v tom kotli, keď, keď to začnú zapalovať tie dimovnice a mm. hádzu to jedno cez druhého, hádzu to do sektora, kde sedia aj bežní ľudia, mm. práve týka tá kategória A, tak, tak áno, môže im to ublížiť a áno, môže sa nechce nestať, že sa ublíži aj niekomu z, mimo tých, tých ľudí, ktorí sa nechcú toho, toho zapojiť a to je práve to, čo tomu vytýkam. Mm. Ja nevytýkam tomuto, že by sa mali úplne zrušiť fanúšikovia a nemali by byť vôbec na, na štadionoch. To vôbec nehovorím. Fanúšikovia nech tam sú, nech sa fandí, nech sa používa aj v rozumnom množstve a v rozumnej miere pyrotechnika. Mhm. Nech vyzerá ten... Tá atmosféra na tom štadióne, nech ona zostane, ale jednoducho nech pri tom všetkom nie sú ohrozené ostatné skupiny fanúšikov, ktoré tam, ktoré tam chodia. Či už sú to rodiny s deťmi, alebo sú to, alebo sú to ženy, alebo, je to, alebo sú to starší ľudia, alebo ktokoľvek, kto proste Jasne. nechce mať s týmito aktivitami nič spoločné. A vy ste vlastne, keď si o tom hovoril, že tak vy ste tam vlastne mali ako keby nejakú vedúcu osobu, alebo ste boli tak rozdelení, že každý mal nejakú funkciu, ja neviem, jak v triede to má, že triednik, školník a... Nástenkár nástenkár, nástenkár? nástenkár, áno. Dôležitý, hej. Nástenkár a potom ten, čo áno, musí vrieť. Zalieva kvety, áno, hej, áno. áno. <laughs> ale že či aj vy ste to mali takto nejako, že ten mal na starosti toto, tento, tento, alebo tam bol jedna osoba, ktorá vás kvázi viedla. V tej našej konkrétnej skupine v Martine to nebolo potrebné, aby to bolo rozdelené až uh -huh. na nástenkárov a uh -huh. na polievačov kvetov, ale boli sme tam dve také, také, také vysokopostavené a na osobnosti ja spoločne ešte s jedným, s jedným kamarátom, ktorí sme tú skupinu viedli mhm. a ktorí sme mali na starosti riešiť práve dohody s konkurenčnými skupinami pri nejakých stretoch, výjazdy, ako sa tam dostaneme, ako pôjdem, či pôjdeme vlakom autobusom, či mhm. si objednáme nejakú dopravu, či kam pôjdeme trénovať, kam sa pôjdeme najesť. Že akoby o, tom to rozhodoval, o tom to rozhodovala vždy tá čelná predstava. Tá, ten čelný... Tá, ten človek, ten človek ktorý, ktorý, áno, na, na, ktorý to mal na starosti áno, v podstate ktorý to celé viedol. A dobre, a koľko si mal rokov, keď si si uvedomil, že fúže, Alebo čo bol ten spúšťač, alebo čo bola tá situácia, alebo vieš, že, lebo ono to nepríde, že sa ráno zobudíš že zrazu to prestaneš robiť. Ono musí prísť niečo, na základe čoho si si povedal, že a stačilo. Čo ne. to bolo u teba? Nebol taký ten moment, mm -hmm. že, že toto je zlom a končím. Mm -hmm. Skôr to bolo postupne, sa to tak lámalo, lebo uh, postupom času som si uvedomoval, že vlastne mi to nič nedáva, iba mi to škodí, mm -hmm. či je to kvôli práci. Že vieš, keď ťa chodila navštevovať policia do práce a pýtali mm -hmm. sa ťa, že prečo sa stala tá, tá bitka bol Jasne. si pri tom a vypočúvali ťa v práci, tak to nie je úplne, uh, úplne fajn. Uh, tým, že som, tým, že som pracoval, uh, že som pracoval v SBSke, mm -hmm. uh, tak... A postupom času mi tie, tie, tie joby, ktoré som mal, rástli a tí klienti boli zaujímavejší, tak som nechcel ani kvôli ním uh, prísť o tú pozíciu, ktorú mám. Uh, začalo to ohrozovať prácu, začalo to ohrozovať moje vlastne súkromie. Ja som nechcel prísť o, o, o slobodu alebo skončiť s nejakým paragrafom alebo niečo podobné, iba preto, že sa chodím niekde byť a nemal som dôveru v tú skupinu. Že on sa to začalo postupom času takto lámať, ale nebolo to, že by som si zhodne na povedal, a končím, akože nejdem to robiť, ale došlo to do bodu, kedy som si jednoducho zvolal chalanu a povedal som im, chalani, viete čo, už musím skončiť, nejdem to ďalej toto robiť a vymyslel som si, že fiktívny príbeh, že ak budem ďalej pokračovať, pojem do basy, čo by v nejakom momente aj mohla byť pravda, ale v tom čase, keď som im to hovoril, tak to pravda nebola. Uh, dohodli sme sa, že naďalej pri tej skupine ostanem aktívny. Práve kvôli tomu že som tých chalanov využíval na rôzne SBSky a na rôzne, na rôzne činnosti, na ktoré mne sa oni hodili. Uh -huh. uh, ale už som nechcel byť ja aktívny na tej tribúne a zúčastňovať sa tých aktivít. A pamätáš si na nejakú bytku, ktorá že fakt zarezonovala? Že, tak, že tam som teda nemusel byť? Uh -huh. Pamätám, uh, pamätám si bitku uh, proti, proti Žiline, nášmu mm -hmm. hlavnému nepriateľovi vtedy, uh, bola to dosť vyhecované, bola to moja posledná vlastne bitka, ktorej som sa zúčastnil. Uh, stalo sa to, že sme vlastne za 30 sekúnd zvíťazili nad svojím súperom veľmi, veľmi rýchlo a, mm -hmm. a značne, mm -hmm. uh, a potom, čo sme ich vlastne preorali, Uh -huh. a vracali sme sa naspäť, tak sme zistili, že jeden z chlapcov tam má zapadnutý jazyk a, a ostal vlastne na zemi ležať a, uh -huh. a nevyzeral dobre. Našťastie vtedy priskočili chalani, ktorí sa tam vtedy nebili, ktorí tam boli ako šofery alebo niečo uh -huh. podobné a pomohli mu ten jazyk vytiahnuť. Uh -huh. A bola to tak nepríjemná situácia a taký akoby moment, že uh -huh, tak toto naozaj mohlo dopadnúť aj horšie. Uh -huh. uh, ale ani toto nebol pre mňa ten, ten moment, že Jasná. končím, uh -huh. ale bolo to nepríjemné, že keď sa pýtaš na niečo konkrétne, tak toto bolo nepríjemné. No, akože áno. No v podstate, keby mu ten jazyk nevytiahli, tak je dosť možné, že to neprežije. Je to pravdepodobné. Uh -huh. No dobre, a ty máš aj ceru, aj syna. A teraz vieš si predstaviť, že zistí, že tvoj syn robí toto, čo si robil ty? Viem, viem si predstaviť, lebo uh, mm, viem sám, aký som, aké som ja bol dieťa a nevyzeral som ako problémové dieťa. Uh -huh. A napriek tomu som do toho sklzol. Takže viem si predstaviť, že sa to môže udiať aj môjmu malému myšovi alebo komukoľvek inému. A ja je, st... prepáč, ja ti len ako rodič, že vieš dať možno rádu už teraz ako tým, že si si to prešiel a už máš dieťa, že možno uh, presne ak si povedal, že tvoje rodiče boli láskaví, aj sa ti venovali, aj to všetko, len si sa proste hľadal, že možno niekedy strikne, že a... A nebudeš sa s týmto kamerátiť. hej? Čo viem, že na mňa napríklad nefungovalo, lebo keď mi mama niekoho zakázala, tak ju som s ním išla von. Ani na mňa by to nefungovalo. No, ale že či náhodou neexistuje nejaká taká, že toto by mohlo byť OK? Nechcem sa stávať do pozície, kedy niekomu hovorím, že, že toto by si mal spraviť a takto ti radím do života, lebo nie, ja som asi najposlednejší človek, ktorý môže niekomu niečo radiť. Ale... Môžem povedať, čo sa ja snažím robiť mm -hmm. v kontexte s myšom, mojim malým synom a čo sa budem snažiť robiť v smerom k mojej maličkej cerek a ne. Uh, budem sa snažiť uh, ku nim pristupovať čo najláskavejšie a snažiť sa im vysvetľovať a, a akoby mm, tráviť s nimi čo najviac času a byť im čo najlepším príkladom. Čo to? Uh, to je podľa mňa jediné, čo môžeme spraviť. Je to všetko na nich, je na nich to rozhodnutie, yes. ale my ich môžeme nejakým smerom nasmerovať. Mm -hmm. uh, ja som akoby... Napriek tomu, že som vyrastal v, v, v príjemnom prostredí, v, v pokojnom prostredí, v bezpečnom prostredí s rodičmi, tak napriek tomu sa v mojom okolí, a teraz nemyslím iba, pardon, pijem kovu. To, oh, úplne <laughs> Napriek tomu, že som vyrastal v takto pokojnom prostredí, tak napriek tomu v mojom okolí bolo... Si veľakrát počul takéto klasické, že... Uh, uh, no dúfam, mm -hmm. že... že že akoby, že sa vedľa nás nenastiahujú nejakí cigáni, mm. napríklad, vieš, Ej. alebo, že, že sa niečo ukradlo, niekde vedľa niečo zmítlo, nejaké kolejnice, no určite to boli cigáni, mm. vieš, alebo počúvali sme také tie narážky na, na, na LGBTI komunitu. Jasne. Vtedy to bolo bežné, akoby, respektíve stále to aj dnes to rámcujeme do nejakej takých, akože do takých kršmových rečí. A však že ženy do kuchyne a, a, a takéto takéto sedláctvo. potenkom bylo mi potienko kráč, Lebo, kráčaš, pokračujem. A toto ja je viem. presne to, čomu sa ja chcem vyvarovať v, kon, v smerom k, k svojim deťom. Mhm. Chcem im práve ukázať čo najláskavejší svet a čo naj... svet, ktorý čo najviac príjma ľudí. Jasne. Akýkoľvek, sú akýkoľvek. A to je tá vlastne najväčšia zmena, ktorou som, som prešiel, že, že zmien v mojom živote bolo veľa, ale táto akoby otvorenosť a láskavosť od, k, k ľuďom okolo seba, k, hlavne k iným ľuďom okolo Jasne. seba je pre mňa to, čo chcem odovzdať malému myšovi, uh -huh. lebo ja nemám, že, že mám pocit, že v mojom živote toho mohlo byť trošku viac. Ak by toho bolo možno trošku viac, že by som sa viac v minulosti stretával s, s inakosťou, uh -huh. tak by možno mohol ten život vyzerať inak. Lebo aj to, že som na tú tribúnu chodil, aj to, že som robil tie veci, ktoré som robil, tak ma akoby poháňala jedna jediná vec a to bola hnev. Jo. A teraz nemáš nič konkrétne, že na čo sa hneváš, ale proste sa hneváš. Mm -hmm. Prídeš na ten Facebook, to bolo v čase, keď som, keď som mal nejakých, ja neviem, 18 rokov, a prídeš na ten Facebook a tam Miňko Mazurek ti hovorí, že ako sa máš hnevať na Romov, mm -hmm. ako sa potom ti tam Majko Kotleba hovorí, že sa máš hnevať na, mm -hmm. na, na tých, na tých uh, Sirčanov na tej na autobusovej stanici sa máš v potom hnievať, a, a máš sa hnevať. Mm -hmm. A hnevaj sa, lebo ti všetci robia zle a môžu za to LGBTI, za to môže mm -hmm. a môže za to že za, za tvoj... Nadávame no tu, či nie? Jasné. No tak za tento tvoj posratý život môžu proste títo, títo, títo... Majko si život neprizná, že ten, za ten svoj posratý život si, si môže sa. sám. Chápem. A snažím sa robiť čo najlepšie veci, tak, aby som si za ten svoj život... Uh, mohol povedať, že nebol až tak veľmi posratý a to najlepšie chcem ukázať aj Mišovi. Akože toto je naozaj veľmi pekný uh, pohľad a určite s ním súhlasím, lebo presne toto sa snažím aj ja ukazovať svojim deťom, že uh, ja som totiž ten, môj názor znie, že je úplne jedno, či si čierny, biely, zelený, oranžový, podľa mňa je iba o tom, aký si človek. Čiže a to vnútro proste um, robí veľa. Bohužiaľ, my žijeme v krajine, kedy stále veľa ľudí ešte stále ide tou dobou pred tým, že moja babka a môj dedo povedali, že ciganík okradol, tak cigan je zlý, ale vôbec to tak nemusí byť. A ty si v podstate, okrem toho, že si sa teda chodilo byť za svoju uh, vlajku Vezmne. športovú. Alebo za svoju hlúposť. Áno, tak Ty si vlastne, ako keby ty si sa dal aj do pozície, že si nacista, alebo že teda nemal si rád Rómov, Židov, uh, gejov, alebo takéto? To bola, súčasť, to bola súčasť tej mojej tváre vtedy. Uh -huh. To bolo súčasť toho, že tam do toho sa vtedy veľmi ľahko spadlo, lebo uh -huh. to bolo veľmi ľahké sa k tomu prihlásiť. Lebo keď som prišiel na tú tribúnu, všetci tam mali oblečené to isté, všetci uh -huh. mali proste čierne oblečenie, mali vyholené hlavy a bolo strašne jednoduché medzi nich patriť. Jasne. Bolo medzi, jednoduché sa medzi nich zaradiť. A tá komunita fanúšikov, do ktorej som patril ja, áno, bola e, až príliš pravicová, uh -huh. boli, áno, e, boli tam tie, tie narratívy. Že, že že ťažko povedať, do akej miery to bolo akože nejaké, nejaké iba frajerovanie, hej, nejaké akože... Tu mám vlastne, v konf v okolo mňa je 50 ďalších ľudí, ktorí, ktorí hajlujú, alebo ktorí sa skrývajú za niečo, môžem aj ja teda si tu trošku hajlovať a ponadávať na nejakých, mm -hmm. na nejakých Rómov alebo na kohokoľvek. A spájal nás ten hnev. Jasné. A... Tak ono hnev je veľmi silná emócia, mm -hmm. vieš. Mm -hmm. viem. viem. A ja viem, viem. no. Takže, takže e, bolo to dennou súčasťou v podstate mm -hmm. toho môjho života ten hnev. A tým pádom nebol problém si nájsť niekoho, na koho sa môžeš hnevať. A hnevať mm -hmm. sa na Rómov, a hnevať sa na, už som to menoval, na tú inakosť. Hnevať sa na ľudí, ktorí sú, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom e, iní ako my. Či už sú inak orientovaní, alebo inak vyzerajú kvôli farbe pleti. Alebo stačí, že majú iný názor ako my. Absolutne. Tak ich jednoducho katneme a mm -hmm. budeme sa na nich hnevať tam je veľmi blízko potom či už k nejakému fašizmu yes. alebo k nejakému nacizmu. A keď hlavne vidíš hla, v tom veku, ktorý som mal ja, vidíš rozčulovať sa podobne vo veku Minka Mazureka, ktorý má určite pravdu, keď tu tam bliaka na, tom, na tom Facebooku, tak sa ku nemu vlastne pridáš a zväzieš sa na vlne hejtu a nenávisti mm -hmm. niekam, kde by si sa na začiatku naozaj zviezť nechcel. No ono, my sme toto riešili vlastne, že keď sa prvýkrát uh, oni dostali do vlády, tak ja som bola vtedy z toho zhrozená, lebo som si hovorila, že jak je toto možné. A presne som to riešila s ľuďmi, že, ale že to není, že oni by chceli voliť ich, len oni sa, tí ľudia už sa tak hnevajú na všetko, že proste keď nájdeš niekoho, kto v tebe podporuje ten hnev, tak ty sa s ním stotožníš, lebo aj on sa hnevá. ty sa hneváš, tak je ti sympatický. A toto je presne to, čo ja by som sa ťa chcela opýtať, že máš ešte niekedy, už keď si prešiel týmto akože prechodom a prešiel si teda obrovskou zmenou, že si si uvedomil veci a vieš si priznať, že si proste nerobil vždy správne veci. Cítite ešte niekedy, že hnev? Jasné, samozrejme, lebo hnev je emócia, ktorú si ktorú pokiaľ vieš ovládať a vieš s ňou pracovať, tak je to môže byť dobrá emocia, že to, mm -hmm. nie, je, to nie je uh, niečo, čo musíme úplne vystrnadiť, zo, aké krásne slovo, vystrnadiť, zo Vy uh, svojich slovo. životov, že to vôbec nie je potrebné, len je jednoducho potrebné s tým hnevom sa naučiť pracovať tak, aby ťa neovládol. To je proste ako mm -hmm. oheň. Vieš, uh, jasné, že oheň je super, lebo si zapališ si v krbe, je teplúčko, super. Hey, alebo cidereta. a, a cigaretku, no. fajnovo. Uh, ale, ale, naučiť sa pracovať s tým hnevom, aby ťa nepohltil, mm -hmm. je veľmi dôležité lebo mám aj ja stále s cítim hnev. Uh, okay. mám, mám dve malé deti, mm. uh, Malý myšom a niekedy viedú sa do obrátok, mm -hmm. ale stále si proste... A aj mne sa stane, že mi uletí. Mm -hmm. Aj mne sa stane, že zakričím na ňoho, že, že zvreskiem, že tresnem niečím mm -hmm. a, že, že, a vtedy, vieš, ako ma to strašne trápi. Mm -hmm. Ja sa spätne k sebe potom vraciam a spätne akože k sebe idem uh, a aj v kontexte k máželke napríklad, vieš, že ona, ona mi je schopná 5-krát denne povedať, že ona nevie, kde má telefón. A kedysi by som sa akože... A to sú drobné situácie v živote, ktoré keď sa ti akože zberkajú, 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 yeah, tak... A keď to nevieš filtrovať? A keď uh, dôjdeš do momentu, kedy už ťa vytočí naozaj uh, čokoľvek... To, že dýcha. Áno, tak je to naozaj zlé, lebo mal by si vtedy podľa mňa buď vyhľadať nejakú odbornú pomoc, alebo zmeniť partiu, kde si, alebo zmeniť prácu, alebo proste zmeniť okolie, lebo ti to zjavne nerobí dobre na pokožku. Čo že... treba zmeniť proste? Mne veľmi pomohlo to, že som zmenil prostredie, že som odišiel, mm. že som zmenil uh, úplne miesto, kde som žil, išiel, mm. som, išiel som medzi úplne inú partiu. Mm. Zrazu som riešil iné témy, otvorili sa mi nové možnosti. E, kvôli tým možnostiam, ktoré sa otvorili, tu dnes sedím a hovoríme o tom. Jasne. Takže ja len hovorím, že je veľmi, veľmi fajn dať, e, ak sa ti niekde, jednoducho raz niekde nepáči a nerobí ti to dobre a cítiš, že sa hneváš a že ideš mm. niekde explodovať, prečo si to robíš? Jasne. Však skús niečo iné, však otvor sa niečomu novému. E, Hej, len ľudia sa boja robiť zmeny, vieš? Chápem. To je ten najväčší chápem, chápem. problém. No ale... Ty si povedal, že vlastne zmenil si prostredie a zmenil si partiu a ty keď si došiel do tej novej partie, ty si im povedal, že čo máš za sebou, alebo si bol skôr taký opatrný a nechcel si sa týmto prezentovať. Záležalo. Tí moji najbližší ľudia, ktorých doteraz najbližšie aj mám, tak tí to o mne akoby vedeli. Že ono to, že tým, že sa tá zmena neudiala zo dňa, zo dňa na deň, ale že ja som akoby z toho jedného prostredia prechádzal do toho druhého veľmi, veľmi postupne. Mojím uh -huh. cieľom na začiatku nebolo, že, že skončím ako najväčší liberál a budem tu obhajovať yes. práva ostatných ľudí. Hlápem. To nebolo mojím cieľom. Mojím cieľom len proste bolo, že ja tak tu sa už dusím, idem preč. Uh -huh. A čo nakoniec do, došlo sem. A, a cítim sa o mnoho komfortnejšie, uh, keď som vlastne otvorený čomukoľvek. Yes. A ja som im to postupne... Um, že oni to postupne zisťovali, že, že Aj som im to postupne mm -hmm. hovoril. Ja nemám problém o tom hovoriť nahlas. Jasné. Ale to je super. Že, že ja som... Na jednu, som vďačný, že to ľudia príjmajú, že dokážu uh, sa o tom so mnou porozprávať. Je to veľmi dôležité, že sa predo mnou nezavreli v čase, keď som to potreboval. Alebo možno by som tam zostal naďalej, keby sa predo mnou zavreli všetky dvere. Naopak, mm -hmm. tie dvere sa otvorili. Ja som sa snažil byť najlepšou verziou samého seba, ako som dokázal v tom čase a postupne som nejako menil v sebe tie, tie nálady a tie pocity a tie myšlienky a reakcie na, na momenty v živote. A tá komunita ma jednoducho prijímala a mm, tak vďaka tomu som, som sa dokázal, akoby dokázal som nájsť niečo nové u tak seba. Tam. No napríklad pre mňa je akože veľmi zaujímavé, čo som, čo som sa ťa pýtala, že ty si vlastne robil ochranku kandidátke na prezidentku a že vlastne, že aký obrovský krok si spravil od niekoho, kto sa bie, lebo sa hnevá, až po to, že vlastne, lebo ako, aby ľudia chápali, že robiť ochranku to není o tom, že jak v bodyguardovi, že má všetko na starosti a teraz, ale ty si reálne musel poslúchať nejaké uh, rozkazy, musel si vedieť, musel si byť opatrný, musel si byť hlavne, podľa mňa mať extrémne chladnú hlavu, lebo však ochraňovať verejného činiteľa nie je sranda, že mm, Niečo z toho, čo si sa naučil počas týchto tvojich ako keby dospievajúcich a mladých rokov, ti pomohlo aj v reálne v tej práci, ktorú si robil potom? Strašne veľa vecí mi pomohlo. To, aby som zase povedal, že všetko, čo sa dialo v mojej minulosti, nemôžem povedať, že by, že by bolo všetko zlé, Jasne. a na všetko by som chcel zabudnúť a to sa nestalo. Mm -hmm. Naopak, veľa tých vecí ma stvorilo, nejakým spôsobom ma to nasmerovalo. Niekedy to proste bola slepá ulička, mm -hmm. ale dodnes využívam všetko, čo som sa v živote naučil. Či to bolo to zlé, alebo to bolo to dobré. A ja len aby som teda, up, ja by som to akože upresnil. Ja som teda e, pracoval v, v súkromnej bezpečnostnej službe, mm -hmm. kde som robil, ja som nerobil pre štátneho zamestnanca, ja som robil pre, pre bežného súkromného klienta. Čiže vlastne vtedy, keď bola ešte kandidátka, bola, tak nebola. Mm, presne, jasný, že, chátam, že chátam, vlastne mm -hmm. že ja som nemusel, ja som nepodliehal žiadnym, žiadnym uh, žiadnym nejakým tabúkám, respektíve mm -hmm. neprešiel som žiadnym procesom, ktorý by povedal, aha, tak tento človek môže, alebo tento človek nemôže strážiť e, kandidáta na prezidentku. Uh -huh. e, mojou kvalifikáciou bolo, bolo to, že som e, sa vedel, vedel som sa správať, ved, poznal som jazyk, e, vedel, som, vedel som vystupovať, e, vedel som re, veci riešiť chladnou hlavou a jednoducho e, bol som v tom danom čase vhodný na to, aby som sprevádzal e, kandidátku na prezidentku Susanu Čaputovú. No a... a keby, prepáč, len sa opýtam, a keby vyhrala a chcela byť, ťa, ty by si mohol robiť vlastne pre ako keby v tej štátnej... Nie, nemohol, nemohol, kvôli tomu, že ja mám na svojom krku paragraf. Hmm. Z, ešte keď som končil strednú školu, mal som 19 rokov, tak tak som si na svoj krk zavesil paragraf za to, že som jednoducho hmm, hodne prepiskol v tom čase, ale O tom, o, tom, o tom viac hovorím, o tom viac hovorím v knihe, ktorú pripravujem uh -huh. a, a tam je to vlastne celé, celé popísané. A by sme sa do tohto teraz pustili, tak je to až príliš na dlho. Chápem, chápem, jasné, Ale nemalo ale... to nič spoločné s, s futbalom. Bolo uh -huh. to práve mimo toho, že to je vlastne zaujímavé na tom to, že. že, že som nikdy nebol trestaný za to, mm. čo som na tom futbale spravil. Ja som si paragraf priniesol uh, od ináka diala. akoby. Mm -hmm, chápem. No, teraz si ma dosť navnadil na to, že <laughs> za čo ten paragraf je. Um... Tak skúsi tak Ob klukov, mi povedať. Tým, že som robil v sbs uh -huh. začínal som ako, ako obyčajný biletár na diskotékach, uh -huh. vyhadzoval som ľudí z, z, A zo zábav. Prepač, to vieš, čo sa o vás hovorili? Povec. Uh -huh. Nie, nepoviem. <laughs> <laughs> Ale povec! No tak akože vždycky, teda aspoň v Bratislave, kde ano. som ja bývala, tak ano. boli určité podniky, kde si vedel, že keď tam pôjdeš okolo 3. 4., tak vždy tam bude niekto dobitý, ktorého SBS kari dobili. Áno, ja viem, že sa to tak hovorí, ja viem, že to tak je. Ja som našťastie nikdy nebol niečo takoto súčasťou. Áno, ale deje sa to. Áno, jasné, deje sa to, samozrejme. Ale to bolo práve to, že aha, tak sem už nechcem patriť. Mm -hmm. Ja som tú svoju, ja som tú svoju energiu, tak som vybíjal buď na tréningoch, alebo áno, byli sme sa na štadionoch a teraz sa môžeme baviť o tom, že čo je lepšie. Jasne. Ale žiadne násilie nie je dobré. Jasné. Uh, aby, aby som to nejakým spôsobom iba nezaškatulkoval, ne, ne, ne nepovedal, až ako vlastne OK, nevadí. Vadí. Každé Aho. násilie je nesprávne, či je to verbálne, alebo nedaj Bože fyzické. Ale poďme späť k tomu. Uh, Začínal som ako biletár uh, potom som strážil, chodil som strážiť na, na, es, na ako SBS kar, ako posledný kužel, mm -hmm, ktorý chápu. niekde stál ce, pri plote ce, a, a strážil neprejde? plot. Vieš. Jasne. A postupom času to nejakým spôsobom rástlo, tie schop, moje schopnosti nejakým spôsobom sa vyvíjali a bol som zapájaný do zaujímavejších a zaujímavejších projektov. Dodnes vlastne robím v bezpečnosti. Mm -hmm. Keď je akoby čo, tak prídem na Slovensko a, a zúčastnil som sa, neviem, koncertu Rammsteinu, mm -hmm. alebo koncertu, e, teraz na posledy, čo tu bol, Depeche tu mm -hmm. bol Hansimer, že akoby, ale už nie z pozície toho kúžela, ktorý stráži nejaké dvere, Jasné. alebo nejaký plot, ale mal som na starosti vlastne bezpečnosť toho veľkého podujatia. že Čiže s, ty si nastavoval kvázi tú bezpečnosť. Bol som pri tom, mm -hmm. že nebolo to o mne, boli sme, je tam, tam, je tým ľudí, ktorí s týmto spolupracujú a, a to nejakom spolupracujú a tá devíza moja je ten mm -hmm. jazyk práve. Jasné. Dokážem komunikovať v angličtine e, a dokážem komunikovať s tým a dokážem, dokážem vystupovať tak, aby sa tie zahraničné produkcie so mnou boli schopné a chceli sa so mnou o tom rozprávať, Jasne. tak jednoducho som prepájal tieto, mm -hmm. tieto, tieto bezpečnostné zložky. Ale stále späť k tomu, mm -no. a teraz mm -hmm. išlo to, išlo to, išlo to, až potom som prišiel k fyzickej ochrane, kedy boli nejakí klienti, ktorých som strážil fyzicky. Mm -hmm. uh, a jedným z tých klientov bol aj, z tých klientov bol aj uh, grécky podnikateľ tu na Slovensku, ktorý... Ktorý, ktorý vlastnil hotel? Uh, hotel myslím, že nemal. Mal zo pár podnikov, ale nie, hotel nemal. Uh, hotel mal jeho kamarát a to Aha. je zase úplne, úplne iný príbeh. Jasné. Uh, no Jednoducho nebolo to pekné prostredie. A uh -huh. na konci tohto príbehu v tom nepeknom prostredí sa stalo to, že ako som strážil jedného jeho vôzokach kamaráta, uh -huh. tak uh, prišla na kávu, ťahla ma z auta a zaznelo, že sa jedná o vydieračský únos, kedy som vlastne bol súčasťou... Uh -huh. Takého veľkého prúseru. E, našťastie sa nepreukázalo, respektíve nepreukázalo. E, našťastie ten paragraf, s ktorým som nakoniec skončil, bol iba obyčajné obmezovanie osobnej slobody. Mm -hmm. Nie vydieračský únos, za ktorý sa mm -hmm. ide na dlho. No to e, áno. A vedel si to, že to robíš? Nie. OK. To, len to som chcela vedieť, že či si, akože, či si to vedel, že išiel si s tým do toho, že OK, dobre, idem, vyskúšam, alebo... Nie. Padol som do prúseru, ktorý... Mm. ktorý e, Svet, to je iný svet. Mm -hmm. to, je, to je ťažko Není to, je, neni to, na, neni to na, na jeden rýchly podcast, aj preto sa o tom píše kniha, uh, uh, lebo, lebo, lebo je to na dlho tá téma. Bol to iný svet, bol to veľmi špinavý svet, zlý mm -hmm. svet. Kde, kde áno, mohol dôjsť aj ku tomuto a došlo k tomu a ja som, a ja som zrazu skončil s paragrafom, takže keď sa oklíkov vrátime, nie, nemohol by som robiť prezidentku ochranu medzi úlovou, čo? Ochranu Hej. na ochranu ústani činiteľov. Uh, dobre, ale keď si jej robil ochranku, tak vedela to, alebo tí ľudia, ktorí chrániš, vedia, že uh, či je to taká vec, že čo nemusíš nejak dávať do životopisu, že a mám aj toto. Nie, toto som nerobil, uh, toto som tam nedal. Uh, on toto, tak sa pýta. Toto Zuzana že... Čaputová nevedela. Dobre, ešte mi povedz, aká je. Neúhriteľne úžasná. Že? A ja, ja si to myslím. Uh, ona, ona mi... To, že ja dnes sa nebojím otvorene sa baviť o čomkoľvek, je z veľkej časti jej zásluha. Uh -huh. Ona je tak veľmi prirodzená, tak veľmi... Um, uh, Tuto reč platí George Soros. Uh -huh. uh, Ano, lebo tá, tá, žena tak, tak, tá, tá, žena, tá, žena je tak, tá, žena, je tak, uh, otvorená, tá, žena je podkaz, <laughs> tá, <laughs> tá žena je tak otvorená. Aj celý tento podcast, by ste chceli vedieť. Tá, žena je, aj voči mne uh, a aj voči všetkým v tom týme, uh, napriek tomu, že mala kopu práce, mm -hmm. vždy si našla kúsok času, na, lebo strávili sme spolu veľmi veľa času Jasne. v posledných týždňoch v kampane a rozprávali sme sa. A mm -hmm. ona akoby uh, ku všetkým ľuďom sa správala veľmi otvorene a veľmi mm -hmm. priateľsky a najdôležitejšie slovo láskavo. No, to je presne to, Aha. čo z nej aj ide, taká tá láskavosť a hlavne taká. Uh, no, ako takto ti poviem, že ja keď som zistila, že už nejde kandidovať, bola som veľmi smutná. <laughs> veľmi, lebo to bolo to najlepšie, čo sa Slovensku mohlo stať. Teraz mi práve odišlo asi podľa mňa tak polka sledujúcich, ospravedlňujem sa. Ale pre mňa je to, že dáma s veľkým D, tak by som to povedala. Ja ti v tomto viem trošku oponovať kvôli tomu, že ja som, ja mám v sebe dve polovičky. Mm -hmm. Jedna je veľmi šťastná, že Zuzana Čaputová nejde opäť kandidovať. Áno, chápem uh, úplne. Lebo chápem. ja si ju veľmi si ju vážim a veľmi mi záleží na jej, na jej e, psychickom a akomkoľvek inom zdraví a na nej ako takej. A viem si predstaviť, čo to na nej tieto posledné 4 respektíve 5 rokov zanechalo. Uh, hey, je, no. to na, je, je to jej rozhodnutie, musíme ho iba akceptovať a môžeme jej akurát tak ďakovať a prijať jej no. to najlepšie do, do, do budúcich krokov v živote, ale ja absolútne uh, chápem jej, jej rozhodnutie, lebo uh, veľmi dobre viem, aké správy chodia mne už len za to, a ja som nikto. Hmm. Ja som iba niekto, kto, kto, kto sa otočil chrbtom tým chuligánom a kto sa otočil chrbtom tým náckom a Chápe. oni sa so teraz na ňo hnevajú a píšu hmm. mu, že ho obesia a píšu mu, že... Nepíšte, chalani, ja to aj tak nečítam. Musí to byť tlak. No, musí to byť obrovský tlak. A rozumiem tomu rozhodnutiu, prečo ho urobila. Uh, a je mi to ľúto. Že, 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 a, ne, a, a viem, že to rozhodnutie nebolo urobené iba kvôli tomuto. Že, tých, že, že, že tie veci, ktoré do toho vstupujú, v jej prípade ich je o mnoho, o mnoho viac. Uh, a nám zostáva to iba akceptovať, ale teda, ja to všade hovorím, bola ona veľmi dôležitou súčasťou na ceste k tejto zmene. Super, Zako. Ja si myslím, že ona naozaj uh, bola tá, za ktorú viem, že proste by som sa vždy postavila. Napríklad, hej, že ja ako nejaký obyčajný občan Slovenskej republiky. Takže, takže, takže dobre, že si ju strážil, som rada. No hlavne priniesla úplne odlišnú kultúru proti tomu, čo bolo. Ja keď som vstupoval do tej An... kampane, tak som vstupoval do tej kampane ako niekto, kto... Ani náhodou by nemohol zvoliť Zuzanu Čaputovú, nejakú liberálku yes, no. z no, veď Pezinka. Práve. E, takže toto mi nebolo vôbec blízke. Dokonca však tí jej e, protikandidáti, e, či to bol, bol Ševčovič, alebo to bol Harabín, alebo to bol ten blázum Daňo. Tak si zober, že ja v tom čase som bol viac dokonca ešte naklonený nejakému bláznovi Harabínovi. Mm -hmm ako z Dunacekutovej, vlastne. lebo mi to bolo bližšie. Všetko, čo rozprával, že, že dajte si pozor, milí mm. Slováci, lebo migranti vám mm. sprznia ženy, aj sprznia je pekné slovo. Sprznie uh, je pekne, sa Ja som to z páči. Martina, vieš, ja som Kápem. z Turca, takže mm -hmm. ja sa s tým vyhrávam. Roz. A konečne mám možnosť tu hovoriť po slovensky, keď som naspäť na Slovensku, ale š, š, späť, že, že bolo mi... Pred tou kampaňou bližšie to, čo hovoril Harabín, ako to, čo hovorila Zona Čaputová. Mm -hmm. Ale v tom čase, ktorý som strávil s ňou, som si stále každý deň viac a viac uvedomoval, že v tom priestore, v ktorom sa chybe ona, v tom láskavom prostredí, sa cítim o mnoho komfortnejšie, pokojnejšie a viac doma, ako v tom prostredí, kde som pôsobil predtým. A uvedomil som si, že vlastne, ak chcem žiť v takom prostredí, tak musím to prostredie jednoducho okolo seba zmeniť a ona mi vlastne ukázala, že to možné je. To je, to je super. Ja akože určite už si na tým rozmýšľala a mohlo, mohla by ti byť krstnou tej knihy. Teraz som hmm. asi niečo prezajde, že som nemala stríhame. Dobre? Nič, v pohode. Ale mám ešte otázku, jak si, písa, jak si hovoril, že ti teda chodia všelijaké správy a tak. Bolo niekedy také, že, že si sa aj zláko? Alebo že si povedal, že fú, ale tak toto bolo moc? Alebo podal si niekedy trestné oznámenie na niekoho z týchto ľudí? Nie. Trestné oznámenie som nepodal, ale ale Chcem len povedať, chalani, že mm, buďme k sebe dobrí, mm. buďme k sebe lepší, lebo je to zbytočné, uh, mňa, mňa ani neurazíte, mne ani neublížite tým, keď mi niečo napíšete. Len skúste sa možno na to pozrieť tak, že uh, vám, vám tá, tá nenávisť a ten hnev, ktorý produkujete okolo seba, ten, tá nenávisť o mnoho viac škodí vám ako mne. Na konci dňa ste vy tí, ktorí ostávate smutný a nahnevaní a, a zakonzervovaní v, v tom hneve a, a, a v tom vešaní ľudí, či čo to chcete robiť. Robíte to zbytočne, skúste ten svoj čas venovať uh, lepším aktivitám a na konci dňa sa snažte byť lepšími ľuďmi. Uh, mne osobne to veľmi pomohlo a možno by to pomohlo aj vám. Toto bola veľmi pekná myšlienka a myslím si, že každý človek by si to mohol zobrať, lebo je oveľa jednoduchšie hnevať sa na niekoho iného ako sám na seba. Ale veľakrát by sme sa mali hnevať práve sami na seba, že sme v tej danej situácii, lebo sami si za ňu môžeme a sami robíme tie rozhodnutia. Nie vždy, samozrejme, stane sa niekedy, ale uh, dám na odľahčenie. Dajme. Podľa čoho si si vyberal krajinu, v ktorej teraz žiješ? Madeiru? Uh -huh. mm, tak to bolo... Uh, na konci to bolo veľmi ľahké rozhodnutie, ale my sme s manželkou dlho uvažovali nad tým, že by sme sa odsťahovali do zahraničia. Práve kvôli tomu, že začali sme viac cestovať. Uh -huh. to, to bolo práve po tej kampani s Zuzanou Čaputovou. Ja som skončil tú kampaň a povedal som si, dobre, tak idem zmeniť prostredie. A nikdy predtým som necestoval. Uh -huh. Cestoval som s tými, uh, s chuligánmi futbalovými, chodili sme akože po, po Európe, Jasné. tu v nejakom, nejakej, nejakej uh, svojej uh, bublinke uh, európskej. A takže niečo som akože pocestoval, ale nebolo to také cestovanie, ako bežne ľudia cestujú. Chápe. Že vlastne nevidel si okrem štadiona a možno nejaké CPZ-ky, uh -huh. si nevidel nič. Ale... A, a ktorá CPZ-ka sa ti páčila najviac? cpz sa mi naozaj nikdy nepáčili. Nie? Dobre, tak pokračuj. Uh, ale, ale... V Brne bola sranda. Áno? Mm. Dobre. Ale... Tak brňaci, vieš sám o sebe, sú dosť ľudia, takže... Hey, uznávam. Ale, ale späť k tomuto, že začal som veľmi veľa cestovať. Hlasne um, z peňazí, ktoré uh, poslal George Soros za kampánu áno, s áno, prezidentkou, hej. sme išli spoločne teraz už s mojou manželkou do Ríma na moju mm -hmm. prvú cestu lietadlom. Ja som nikdy predtým neletel. Aha, čiže to bol prvýkrát prvý krás prvý hmm. som letel. Prvýkrát som letel. Bál si sa? Nie. Ja sa nebojím ničoho. <laughs> uh, nie, nebal som že akože Lietať som sa nebol. Uh, išli sme, cestovali sme, videl som Rým, bol nádherný mm -hmm. a povedal som si, že chcem vidieť viac. Chcem viac cestovať, tak som viac cestoval, potom sme išli na ďalšiu cestu, na ďalšiu, potom sme leteli do Barcelony, tam som požiadal aktuálne manželku o ruku. Oh. Stali sme sa uh, snúben sami mm -hmm. a takto sme sa zasnúbení pretlkali životom, až sme sa teda vzali a všetky tieto momenty boli uh, pre... Kombin, teda pre, pra, pre... Prepojené. Prepojené ďakujem s cestovaním. Uh -huh. Snažili sme sa objaviť čo najviac z Európy, mne sa Európa veľmi páči uh -huh. a veľmi sa mi páči Španielsko. Manželka uh -huh. hovorí plynulo španielsky, ja som sa začal učiť španielsky tiež, lebo som si myslel, že krajina, kde môže byť spokojný a kde môžeme bývať, by mohlo byť Španielsko. Jasne. Prišli sme tam, páčilo sa nám tam a sme si to možno aj vedeli predstaviť, lenže potom sme po covide išli uh -huh. konečne na našu svadobnú cestu a to bola Madeira, kde nás uh -huh. pozvali naši kamaráti, ktorí tam, ktorí tam žijú. Uh, prišli sme na Madejru a ja po troch dňoch na tom krásnom ostrove hovorím, že ostávam. Čo povedz mi dôvod, prečo sme tu nemali zostať žiť? No. Vieš? No nepovedala. Tak, Super. tak sme tam žiť. Ale to je perfektné, že proste... Uh, no to je presne to, čo som hovorila, že ľudia sa boja robiť zmeny, vieš? že Ale veľakrát uh, je ťažšia, ako keby... Alebo ťažšie iba povedať, že urobme to, ako to naozaj urobiť. Vieš, Aha. čo myslím? Toto zase, aby som neznel ako až veľký highlander, ono to, je, ono to je naozaj náročné rozhodnutie a nie je to ľahké. Je to naozaj náročné začať nový život Jasne. niekde inde, hlavne po tom, čo si si celé roky budoval niečo tu. A mali sme tu fajn zázemie. Mm -hmm. Len jednoducho v kombinácii tých, tých uh, v tej situácii, ktorej som, v ktorej sme boli v tom čase, keď sme to rozhodli my, že sme jednoducho boli frustrovaní z krajiny, v ktorej, mm -hmm. v ktorej bývame, nerozumeli sme tým ľuďom, s ktorými uh, mimo našej bubliny sa stretávame, uh, zdalo sa nám vzdialené to, čo hovoria, zdalo sa nám vzdialené to, čo sa tu deje, mali sme malého syna, aj naďalej máme, medzi časom máme aj maličkú dcerku uh, a chceli sme jednoducho pre nich krajinu, ktorá bude, v ktorej sa nebudú riešiť témy, ktoré mm. sa riešia tu, ale však že krajiny, kde vlastne téma LGBT je 30 rokov vyriešená, alebo aspoň 10, Jasné. téma, téma kde, kde nejaký nejaký... počítujeme riešiť potraty, tu ideme riešiť, vieš, no. alebo tu ideme riešiť. Že to sa, že... Vieš, to je vieššie na tom, ale najkrajšie, že žena vlastne povie, že žena druhá nemôže rozhodovať o svojom tele. Proste v dnešnej dobe, v 21. storočí. Halo. Nerozumiem agendám ľudí, ktorí sú, ktorí sú predstaviteľmi mm. nášho, nášho, nášho štátu. Pr ale tých ľudí si volia ľudia. Hej? Že to je rozhodnutie, že to, to. Je, to, je, to je obraz, z To není, že my sa teraz musíme hnevať, lebo Roba Fica mm. vyhral voľby. Toho Roba Fica tam niekto chcel a jednoducho ho zvolili v demokratických voľbách. Voľby neboli zmanipulované. A, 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 a teraz... M toto Slováci chceli, Aj. ale to som nechcel ja. A preto som si povedal ešte predtým, než tie voľby sa uskutočnili. Poďme urobiť krok dopredu, poďme to urobiť skôr, lebo vyzerá to, že takto dopadne. A v kombinácii e, so zlým vzduchom v tejto krajine po, po covidovej kríze, s vojnou na Ukrajine, e, s, s infláciou a so všetkým tým, že ľudia vlastne... A všetky tieto veci iba pomáhali tomu, že ľudia boli viac a viac nasratí, mm. tak si na konci dňa hovorím, ale idem sa tu ja hnevať. Mm. No nejdem, lebo však vidím, že na Madeire sa všetci usmievajú, tam tí 300 dní do roka svieti slnko na hlavu, no kto by bol smutný. No, jasné. A, a jasné, nie je tam všetko rúžové a, a zelené a neviem ešte, aké farbičky tam dúhy sa tam hrajú. A tak svet nikdy není iba krásny. Není, Není, ale my si to tu robíme zbytočne ťažším. Mm. Tak som si jednoducho povedal, ideme to skúsiť vonku, skúšame to. A myslím si, že to rozhodnutie stálo za to. A teraz máš dve deti, chcel by si ešte viac? To ti kazala manželka sa spieť túto otázku? Nie, ale to sa každá žena vedie, čo má teda robiť. Či už musí začať chudnúť po tom porode, lebo ešte má čas. Nie, toto sme sa vôbec ešte... Toto sme sa ešte ani doma nerozprávali, respektíve... To je ťažká otázka, ne, neviem, mm. lebo... lebo... Ne, nebuď v strese, nebuď v strese, teraz máš čas, som. máš čas. Teraz trošku čistem, nie, vieš čo, my keď sme vstupovali do zväzku manželského typu, tak sme si tak povedali, uh, ako sme tak zaspávali, že my by sme si akože dve detičky, keby bola taká možnosť, mm -hmm. spravili. Spravili sme si, sme uh, šťastní, prešťastní ľudkovia uh, a momentálne teraz mm, som spokojný otec dvoch detí. Jasne. Uh, ale uvidíme, čo ma chytí v živote. Chápem. Ja ti poviem taký príbeh, že my sme mali takých známych a ja mali troch chlapcov a ona uh -huh. už mala po 40. Uh -huh. A strašne tu žili po devčatku a povedali si, že proste, ona to tak cíti, že proste, že sa to podarí. Uh -huh. Tak ho tak teda prehovorila. No a tak teda otehotnila, ja neviem, možno 3-4 mesiace potom. A na prvom ultrazvuku zistili, že čakajú 6 detí a bolo to 6 chlapcov. Krásny príbeh. Oh, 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 Chcel som byť vtipný, ako si takto príbeh. Chcel som byť do toho skočí a povedať, že a mali trojky a boli to chlapci. Nie, bolo ich šesť. Ty mm. kokos. No, Takže ona mala vlastne 9 detí a 9 chlapcov. Zajamujem ale skoro ako chudolová jedenáska, že... to je úplne super. No počkaj, 3 až 9, no. no akože... Ešte chvíľku a to toho celkom slušne futbalový tým. Hej, ale akože môj kamera vždy hovoril, že buď rád tomu tomu druhému známemu, že, že sú to nie dievčatá, lebo akože na tampony a vložky by <laughs> si si bral úver každý no, to mesiac, Určite. Že... To určite, a to je ďalšia téma, o ktorej sme sa mohli baviť. Áno. Ale, ale... Takže je to tak, že čo ma prísť, to príde. Wow. Mm. Wow. Hej. OK, tak... Vieš, že, že, že ideš žiť život a nastavuješ si no. nejaký level, že čo si dám, ano, že či si dám akože začiatočník alebo či mm. si dám nejaký... Toto je len, že veterán. Na šupu, že dám <laughs> je, si veterán a idem... To, to je tzv. Nasa na mňa. No, wow. tak tým toho pozdravujem. No, tým teda. Duchom, že žije v pohode a má zo pár šedevich vlasov iba. Pozdravujeme aj my a držíme obrovské palčáky. Áno. A, no a dobre, a teraz ešte idem tak ku koncu sa opýtať, že akú hudbu počúvaš? Mm, záleží, akú mám náladu. Mm, veľmi obľubuje. Mám rôzne hudby, ktoré počúvam. Čo mám najradšej? Ja neviem, to ty by si mal vedieť. No, sa snažím spomenúť. Vieš čo, tak teraz, teraz u nás doma veľmi často hrá Miro Jaroš, ale to není úplne vončo. Chápem, ale to dúfam, že nie tak, že ty večer doješ doma a si ho pustíš len tak z plezíru. No jasné, a prečo iné? Ja som to čo vedela. Čo si myslíš, že kto robí tie, tie views na, na, na YouTube Ja viem, Mirovi. ja viem, no. Uh, neviem, a ty neviem. máš ešte zahraničné views, takže to je fajn, mu ešte ano. viacej príspievaš. Rozmýšľam, ne, ne, ja nemám asi ozblúbený typ hudby, ale... Uh, veľmi rád si vypočujem zo slovenských tvorieb Ultrazvuk. Uh -huh. mám, veľmi rád, mám veľmi rád Billy Barman. Celes uh -huh. mm, Buckingham nezabudne. Vieš čo, Celest <laughs> nepočúvam. Celest <ja> <laughs> počúvam veľmi rád na káve, keď sa rozprávame. To mi, to, mi, to mi veľmi vyhovuje. Nie je to úplne druh hudby, ktorý, ktorý mne sedí, uh -huh. uh, ale uh, preto je na svete tak milión uh, uh, všetkého možností, že si vieme vybrať. A ja si vyberám niečo iné a veľmi rád počúvam. Čo ešte rád počúvam? Ale akože úplne čokoľvek, čo mi spraví dobrú náladu. Mám veľmi rád staršie piesne. Dokážem mm -hmm. si dlhé hodiny ulietavať na, na roku 80 a 90-tych rokov. Mm -hmm. Mám veľmi rád Brucea Springsteena, mám mm. veľmi rád Stinga, mám. A veľmi tak to rád... sú také klasiky podľa mňa mm. zase, vieš. Toto si, toto si veľmi rád idem. Mám, mm -hmm. mám tieto veci. Takúto staršiu hudbu mám veľmi rád. Hej. tak ale, ale to aj bola Andrea hudba, Bočeli, vieš. akože ja keby som ti mal menovať teda čo všetko si za posledný týždeň som si pustil v aute. Hey, akorát som si hovorila, že túto otázku som nemusela pokladať. Je, je, je toho veľa, je to veľa, je veľa. Uh, dobre, ja by som teda, uh, lebo sa blížime do konca, ku koncu, v konci, uh, proste už prichádza koniec, uh, ja by som teda chcela veľmi pekne ti poďakovať a mne sa strašne páčia typy ľudí ako si ty, že vedia si priznať chybu, ale zase nerobia zo seba chudačikov, že toto, toto a to, to, to a, hento a tamto. Uh, kedy ti vychádza tá kniha? No, my to práve teraz máme vyriešiť, rozlúsknuť, ale myslím, že by to mal byť začiatok budúceho kalendárneho roka. Tak sa budem veľmi tešiť na to. Určite uh, si ju nejakým spôsobom prečítam. Mohol by si ju dať aj do iBoxu. Uh, to úplne neviem ešte, čo je, ale však naštudujem ja ti, si. Ja ti ďakujem pekne. Daj mi uh, noty. Budem ti držať palce veľmi. Hlavne ti prajem, aby si naozaj... Uh, Nech ťa neopúšťa v živote toto nastavenie, ktoré máš, lebo je to veľmi príjemné. Aj si myslím, že donieslo dobrú náladu, takže ja ti za to ďakujem. A ja by som chcela naozaj detská poprosiť, akože aj možno aj starších ľudí, že um, patriť do skupiny násilu um, nie vždy je ten správny smer to smer som tam chcela naozaj povedať. Takže... Hlas? Či smer? smer? Hlas? Vieš čo, nie je to... Hlasovo to nie je dobrý smer bojovať <laughs> za slovenský národ. Ja <laughs> spojila som ich všetkých troch. Rozumiem. Nie, akože každého názor voľte, koho chcete, len buďte šťastní a nerobte zlobu. A keď sa už niekto potrebuje byť, tak nech už sa bije s niekým, kto to tiež potrebuje. Nech to proste není tak, že niekto potrebuje byť niekoho, kto to nechce. Asi tak. A úplne najlepšie by bolo povedať, že, že sa nebite? Bite sa za správnu vec, ale nie uh -huh. fyzicky. Skúme uh -huh. sa byť za to, za čo sa byť skutočne oplatí a možno bíme sa za veci, za ktoré sa... bíme sa za ľudí, ktorí sa za seba byť nevedia. A teraz hovorím, byť nie je to fyzické bytie, to fyzické násilie, ale bíme sa za ľudí, ktorí to skutočne potrebujú. Či sú to ľudia bezdomová, či sú to ľudia, ktorí, ktorí majú akékoľvek finančné problémy, či sú to, či sú to ľudia, či sú to, či sú to Jednoducho tí spoločnosťou odsúvaní, lebo tí nemajú možno hlas a tí nemajú silu sa pobiť, tak buďte e, frajery, ukážte svaly a bite sa za týchto ľudí. To pomôže o mnoho viac. Ďakujem veľmi pekne za túto myšlienku a ďakujem, že si došiel. Ďakujem krásne za pozvanie. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube. A nezabudnite si vypočuť ďalší diel.